Takže všetkých vás tu pekne vítam a teraz by som chcel pozvať môjho brata Davida, aby sa vyjadril k zápasu Spišská Senica. Nazdar. Ja som chcel povedať, že sme hrali v piatok HK Spišská Nová Ves proti Senici. Sice sme prehrali 4-2, ale naozaj bol to krásny hokej, krásne sme tam sa tlačili pre tú bránu, mali sme tam kopu šanci, len nejako nám to tam nesypalo. Džerenga hral úplne pecko s tou sieťou na Gebuli. Findura tam nemám čo vytknúť, proste ako vždy nesklamal. 1,50 m má ten chlapec, ale je to výborný kapitán. Naozaj. Cvengrož na modrej si plnil svoju úlohu perfektne naozaj. A potom ten brankár, ten Cigan, neviem jak sa volá ani. Neviem. Ja by som až tak veľmi v strese bol. Celý čas sa mu nohy triasli, no som videl úplne vo strese z toho, celý zápas bol. Nevadí no. Na budúce možno vyhráme, ale Senica to je podľa mňa dobrý klub. A HK Spišská Nová Ves je lepší ako Senica. A preto by sme mali vyhrať. Pretože HK Senica nevie hrať hokej a HK Spišská Nová Ves vie hrať hokej. Pretože HK Spišská Nová Ves je úplne najlepšia. Pozrite, aké mám ruky, pozrite. Vidíte tento cuc flek, to som si sám urobil. Pozrite, aké mám ruky. Úplne najväčší nabíjak som. Dobre. No a HK Spišská Nová Ves, to som chcel povedať, že to ona jak farma Slovanuje. Pozrite sa, skáde Hudáček, Libor je zo Spišskej. Sersen je skáde. No zo Spišskej. Julius Hudáček, perfektný. Julius Hudáček, čo? Ty sa nepozrieš? Neresi bríti. No, dobre, sorry. Julius Hudáček, on zo Novosibirsk chytal, teraz ho vyhodili, bo neviem prečo ho vyhodili. Však ma nekameruj, ty retard, tak blízko. No, a pozri ešte potom tu, pozri, Braňo Godla. To je nejaký dobrý hráček, minulú sezónu za nás chytal. Už je Slovane. No, to je úplne niečo neskutočné. Podľa mňa Spišská Nová Ves má... A to ti nikto nepovie, teraz čo ti ja poviem napríklad. Dobre, ďakujem ešte. Posledné slova, lebo čas nás tlačí. Proste si pozri, Bratislavský štadión, Košický a náš. Proste náš je úplne tretí najlepší na Slovensku a pritom sa tu hraje posraná prvá liga. Čo robí Extraliga taký Zvolen? Alebo Martin? Proste tým by som vyhodil do prvej ligy a Spišsku by som dal do Extraligy, pretože Spišska si to zaslúži. Pretože Spišska má aj fanúšikov, Spišska má aj štadión a Spišska nemá peniaze. Ale to nevadí, lebo peniaze sa vždy nájdu. A ešte jedna otázka, Rytmus alebo Bacil? Rugby si chcel povedať? Rugby som chcel povedať. Jasne, že Bacil. Pretože neber si ma rugby, dobre? Povedal som ti, neber si ma rovným, to som ti povedal a môj Markus neber rugby.